Ahojte, tu je Miro. Dneska máme krásny oktobrový slnečný deň, babie leto v plnom prúde a ja mám teraz chvíľku čas na balkóne. Tak som si vymyslel, že natočím nejaké video. Spravil som si kávičku. Teraz mám bezkofeínovú od Vertiča. Odporúčam, kto chce si dať na chvíľku pauzu od kofeínu alebo nemôže kofeín zo zdravotných alebo iných dôvodov, tak vo Vertiču majú perfektnú zrnkovú kávu bezkofeínovú. Stavím sa, že nerozoznáte, že tam nie je kofeín. Chuť je absolútne plná, parádna, ovocná. Veľmi dobrá káva. Veľmi dobrá káva. Pil som oveľa horších káv zrnkových, ktoré boli klasické, a táto je fakt výborná. Plus som si zase dovolil natlačiť jednu fajočku Bentley Purple tabak. No. Tento rok nám príroda dopriava nádherné mariánske babie leto. Užívame si posledné slnečné a teplé dni, predpokladám, že už ich nejako veľa nebude a no tak, čo by som sa chcel dneska rozprávať, čomu by som sa chcel venovať. Nemám ani tému, uvidím, ako ma zavedú myšlienky. Keď už som začal o tom počasí, tak napadla ma práve jedna vec, o ktorej by som možno povedal pár myšlienok. A to je, ako zvykneme nadávať a reagovať na veci, ktoré nevieme ovplyvniť. A konkretizoval by som to na počasie. Teraz zabudnime na ovplyvňovania počasia v globále a tak ďalej, to nie, myslím ako jednotlivec. Počasie nevieme ovplyvniť. Proste jednoducho na osobnej úrovni, aké počasie je, také je a musíme sa tomu prispôsobiť, nič iné nám nezostáva. Alebo nadávať, ale aj tak vám nič iné nezostane, len sa prispôsobiť. No a preto uvažujem, že či to má vôbec a aký to má zmysel rozčulovať sa a nadávať nad počasím. Áno, viem si predstaviť, že človek, čo pestuje, či už v malom pre seba alebo poľnohospodári a príde nejaké počasie extrémne a zničí mu vodu a tak, to som skôr ani nemyslel, ale skôr myslím na to, že človek sa ráno zobudí, pozrie sa von oknom a povie si, že no dneska je zase na hovno počasie, prší, zima, whatever, čokoľvek. Nie je to lepšie, keď človek proste stane, pozrie sa von a s kľudom to príjme, že aké to počasie je. Proste si povie, áno, tak dneska je hmla, zima, lezie pod kožu. Tak sa proste tomu prispôsobím a nebudem to riešiť, prípadne úplne do dokonalosti. Užiť si aj takéto počasie, ako to už je úroveň, ktorú by som ja chcel dosiahnuť. Proste nie len, že sa s tým zrovnať bez emócií, alebo teda s neutrálnymi emóciami, ale dokonca mať z toho pozitívnu emóciu. Proste, že takéto počasie dneska mám, tak takéto počasie si užijem. A chcel som tým povedať vlastne to, že niektoré veci, ktoré človek neovplyvní, nad tými by sa nemal trápiť. A ako ja viem, že sa to dobre hovorí, sám s tým bojujem. Sám s tým bojujem, ale je to boj, je to cesta. Je to
nechcem povedať to slovo, ktoré teraz je také, je to jednoducho postup a cesta a proste, a keď to so všeobecným, tak na čo sa trápiť nad vecami, ktoré nemôžem ovplyvniť. Myslím si, že táto stoická filozofia, jedna z častí stoizmu, je veľmi vhodná. Ako človek stárne a pribúdajú mu roky, tak zisťuje, že mnohokrát v živote sa trápi, nervačí, proste nad vecami, ktoré nemôže ovplyvniť. Jednoducho nádych, výdych, nemôžem to ovplyvniť, tak to púšťam zase za hlavu. Zase mi to zhaslo. Dneska, ako si nechce horeť, som si asi zle napchal. Takže tak, treba sa ani netrápiť, ale treba sa zaujímať o veci, ktoré ja môžem vo svojom okolí, sebe ovplyvniť. No a tomu sa treba venovať. A to, čo prichádza zvonku, čo neviem ovplyvniť priamo, ako existujú, nechcem sa teraz púšťať do tejto témy, ale verím v to, že existujú možnosti, ako ovplyvniť alebo možno zasiahnuť nejakým spôsobom, ale vrajím, nechcem sa toto púšťať aj do udalostí, na ktoré nemám priamy vplyv okolo seba, ale to nie je téma na toto video. Všetko, čo som chcel proste povedať, je, že netrápme sa nad, a to hovorím aj pre seba hlavne, netrápme sa nad vecami, ktoré nemôžeme ovplyvniť. Venujme sa, zaujímame sa o veci, ktoré vieme okolo seba ovplyvniť. To znamená, že v prvom rade seba samého, ako ja reagujem, ako sa správam a tak ďalej, vedome, a ako reaguje okolie na mňa a tak ďalej. Nechcem sa do toho hlbšie púšťať. Aha, je to možné. No. Nebudem už okolo toho ani viacej hovoriť. A som rád, že ste sa na toto video pozreli a vidíme sa niekedy na budúce.